Aj keď som sa narodil v Pittsburghu, vždy som sa cítil byť Rusínom. Ako moji predkovia, aj ja som sa hlásil ku grékokatolíkom. Da sviatica ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, jako na nebesi i na zemli. Dobrý deň. Tak tu ste? Ste sám? Áno, prekáža to? Nie. Môžeme začať tu. Moment. Tak. A action. Cirkev svätého Michala Archaniela v Inovciach. Jedna zo 42 cirkví východného obradu bola postavená bez jediného klinca, je celá z dreva. Vďaka grantu Európskeho hospodárskeho priestoru a štátnemu rozpočtu Slovenskej republiky sa nám podarilo obnoviť hneď niekoľko národných kultúrnych pamiatok. Tu v Inovciach sa najskôr očistila strecha. Zbavila sa plesne a poškodené škrydle sa nahradili novými. Nakoniec sa strecha natrela ochranným náterom. Cirkev je taká malá, že má len jedny diakonské dvere. Pritom kánon vraví cárske dvere uprostred a po bokoch dve diakonské. Aj ikony chrámu sa vymykajú kánonu. Sú to viac nazarénske maľby. Keď sa na ne dívame, nevidíme iba strnulé tváre svätých, ale dušu maliara. Ako dieťa som chcel vidieť, čo sa deje za ikonostasom. To tajomstvo vždy podnecovalo moju fantáziu. Môžeme si pozrieť aj ostatné chrámy? Samozrejme. Toto je môj krstný list. No a v tejto košielke krstili brata Johna, Paula a nakoniec aj mňa. Mama ju mala do konca života odloženú u mňa v New Yorku. Da sviatica ім'я Твоє, да прийде царство. Chrám v Ruskej Bystre je zapísaný do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Tu sme reštaurovali ikony žertveníka, prestolu a ikony hlavného radu ikonostasu. Svätú Paraskevu, Bohorodičku, Ježiša Krista a tiež ikonu svätého Mikuláša biskupa. Отче наш, же еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, Mama? bude воля Твоя, jako na nebesi i na zemli. Od detstva ma inšpirovala mama. Pri banskom nešťastí mi zomrel otec. Bratia sa odsťahovali a mama sa začala živiť vystrihovaním kvetov z plechoviek. Mňa podporovala v maľovaní. Po vyštudovaní dizajnu som odišiel do New Yorku. Robil som pre mnohé módne časopisy. V roku 1962 som vzal mamu k sebe. Rokov chátrala cirkev v Hrabovej Roztoke. Tu išli peniaze z fondov na výmenu strechy, obnovu zrubu, opravu podmurovky a tiež rekonštrukciu historických vrát. V interiéri sú nové nátery a nové sú aj elektrické rozvody a protipožiarne zabezpečenie. Na ikonostase sa reštaurovali najviac poškodené ikony. Vplyv západnej kultúry vidno v apoštolskom rade. Svätý Bartolomej drží v ruke nôž. Svätý Lukáš pero, svätý Peter kľúč, svätý Ján čašu a svätý Šimon pílu. V druhom rade sviatkov zas vidíme na ikone narodenia Ježiša Krista pastierov v dobovom oblečení. Vďaka umelcovi dnes vieme, ako sa pred 200 rokmi obliekali Rusíni.
Reštaurovala sa aj prestolná ikona ukrižovania, 2 procesiové kríže a truhlica. Takmer zavreté oči, veľké dlane a krátke nohy. Telo posiate ranami, z ktorých kvapká krv. Ďalšia prekrásna, netradičná ikona. Nech sa páči. Ďakujem. Prvý návrh ženských topánok som poslal tete na Slovensko. Keď otvorila balík a uvidela jednu topánku, pomyslela si, že som sa zbláznil. Bol november, tak ju hodila do pece. Nech je z nej aspoň teplo. Vďaka podpore z finančného mechanizmu EHP a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky stala cirkev Na nebo vstúpenia Pána v Šmigovci takmer z popola. Tu sa menili nosné trámy chrámu a takisto plechová strecha. Vymenili sa dosky z rubu, upravila sa omietka i podlaha. Vymenil sa strop aj chór. Ukovali sa tiež nové kríže. Toto bola záchrana kultúrnej pamiatky v poslednej chvíli. Tieto 4 chrámy ležia pod sopečným vyhorlatom. Teraz nás čakajú poloniny s prírodnými rezerváciami zo zoznamu UNESCO. Havešová, Rožok či Stužica. Tu v Topoli sme zo strechy chrámu odstraňovali mach a lišajníky a tiež nevhodný náter. Na novo sa natrela strecha a tiež zrub. Sláva Isusu Christu. Tu mali k sebe ľudia vždy blízko. Dôležité neboli konfesie, ale to, aký človek bol. Kto tu chcel prežiť, musel sa naučiť žiť so všetkými. Topoli bol druhý najväčší židovský cintorín v regióne Snina. Dodnes sa tu zachovalo 59 náhrobných kameňov. Nezabudli ste si tu niečo? Kraj mojich rodičov je nádherný. Gotika, renesancia, chrámy, kúpele, nádherná príroda, turistika. Tu si každý nájde to svoje. Rusíni boli vždy svojbytní. Stáročia si dokázali zachovať svoje obrady aj tradície.